Vývoj autonómnych vozidiel a s tým súvisiacich technológií čoraz rýchlejšie napreduje a najnovšie testovacie vozidlá používajú zabudované senzory, ktoré sú na pohľad menej nápadné. To je aj prípad autonómneho vozidla Ford Fusion Hybrid Development Vehicle, ktoré na rozdiel od svojho predchodcu nepotrebuje veľkú strešnú jednotku pre snímanie okolia, pretože všetky kamery a senzory sú v ňom úhľadne integrované a testovacie vozidlo sa začína podobať na bežný automobil. Ford pritom plánuje svoje autonómne vozidlá pustiť do prevádzky do roku 2021. Vývojári zo Smart Armor prišli so zaujímavým riešením inteligentného zámku, ktorý sa dá namontovať takmer kdekoľvek. S jeho pomocou sa dajú ochrániť nielen uložené cennosti, ale aj také bežné veci, ako sú napríklad čistiace prostriedky či lieky, ku ktorým by sa mohli dostať zvedavé deti. Prenosný zámok Smart Cube sa dá jednoducho nainštalovať, ak jeho otvoreniu netreba nejakú zložitú číselnú kombináciu ani žiaden špeciálny kľúč, ktorý by sa mohol niekde stratiť. Používateľovi postačí jeho smartfón či tablet s nainštalovanou sprievodnou aplikáciou od výrobcu.